strel z 24 pokusov Smith. Smeč Faralihodžiča a tento aj ukázal Solčanskému. No tak Alihodžič v tom momente nechcel nič nechať na náhodu. Alihodžič ešte tam pozrel na Solčanského, že to nemyslíš vážne. Jefferson, lopta tečovaná a získaná lopta. Krásne pre Bonke Maringa. Joe Toussaint teraz veľmi tímovo na Bonkeho Maringa, ktorý smečuje. A prichádza timeout. V druhej strane krásna vypichnutá lopta od Toussainta. Sage Tolbert! Mamma mia! Tak to som neveril, že sa ani môže stať, ale vidíte, aký atletický je tento Američan. Neskutočný smeč. Joe Toussaint. Tak chce 4 hráčov, až 3 hráči tam padli na zem. A bol to Joe Toussaint, ktorý sa presadil. A je neskutočným najlepším strelcom svojho týmu. Kočil, faulovaný nebol. Nemôže byť timeout. Bishop, Bishop dáva trojku v poslednej sekunde a ideme do predĺženia. 75-75, tak to bolo neskutočné. James Bishop spasil svoj tím. Thomas tu chcel timeout, uvedomil si, že to takto nefunguje v Európe. Bishop, od dosku trojka. Krásna prihrávka od Toussainta na Maroša Zelizňáka, ten už nekompromisne zakončil. Ronané. Novák má priestor. Na môj vkus až príliš, no a Ritter, ktorý sa postaral. Sage Tolbert. Ale Tolbert bol pripravený.